Hokejová extraliga zostane pod Dubňom aj na budúcu sezónu. Rozhodol o tom štvrtkový piaty duel baráže medzi žilinskými Vlkmi a detvianskými Medveďmi, ktorí Žilinčania vyhrali 3-2 a tým aj celú sériu 4-1. Tak som prišiel z Kazachstánu, chcel som hrať to play-off, nepodarilo sa to, bol tam trošku smutok, že sme ani to 9. miesto nezískali, ale fakt baráž hrala sa, nehali sme tam kopu síl, Detva hrala fakt dobre, vyhrala tú prvú ligu zaslúženia a potvrdili, že môžu hrať s nami vyrovnanú partiu, aj keď sme ich na 4-1 na zápasy prečili a som rád, že sme udržali tú extraligu. 20 striel vyslali domáci hokejisti na bránku hostí v prvej tretine. Brankár Valentier si však udržal čisté konto, aj keď raz ho Kanko prekonal. Rozhodcovia ale postrehli, že to bolo rukou a tak gól správne neuznali. Prvý legálny gól dali hostia z prakticky prvej strely zo šiestich v tejto tretine. Graham potiahol puk do rohu a skvelou prihrávkou spoza brány našiel Brandona Parkhausa, ktorý prestrelil domáceho brankára Igora Cibulu. Žilinčania ďalej pokračovali v kolotoči nájazdov a striel, ale vyrovnať sa im podarilo až v druhej tretine. V nej mohli už po 4 minútach prehrávať 0-2. Pri veľkom tlaku domácich a zmetkoch pred bránkou hostí sa k puku dostal detviansky Marek Pač. V koncovke ho však fauloval Krčula a tak Pač mal možnosť zvýšiť stresného strieľania. To však nepremenil a stav 0-1 sa nemenil až do 29. minúty, kedy sa k puku medzi kruhmi dostal Robert Krajčí, ktorý na dvakrát dostal puk za chrbát Volentiera. Položil tak základy vytúženého víťazstva. Videli ste to sami, že ten najťažší zápas dneska asi bol na domácom ľade a potvrdilo sa to, že posledný krok býva najťažší a dneska sa to potvrdilo a sme radi, že sme vybojovali toto víťazstvo a ukončili tú sériu na domácom ľade. Žilinčania naďalej ovládali hru a boli aktívnejší, ale ani hostia sa nedali zahambiť a Cibula musel riešiť viacero chúlostivých situácií. V 36. minúte hrala Detva presilovku. Na lavici hanby sedel zasekane Jabrocký, keď sa k puku dostal Tomáš Demel. Jeho prvý blafák ešte v sieti neskončil, ale dorážka áno a Žilina viedla 2-1. Keď nevieš, čo s pukom, tak vystrel. Táto stará známa pravda sa potvrdila ako najlepšia možnosť v záverečnej tretine zápasu, kedy po kolotoči, ktorý rozkrútili domáci pred detvianskou bránkou, sa k puku dostal Milan Drevenák. Po chvíľke zaváhania zbadal voľný priestor pred sebou a bolo 3-1. V zápasu sa k tomuto nebude vyjadrovať, pretože tá nervozita a stresy sa dali krájať v šatni. Vedeli sme sami, že ten posledný krok býva najťažší a jednoznačne sa to potvrdilo, chyba, ľahkosť, sústredenosť a preto ten zápas bol v podstate stále taký dramatický, otvorený, hoci tých šancí sme mali veľké množstvo, ale to ako hľadiska toho stresu a toho tlaku, tej zodpovednosti snáď hádam, niektorí mali veľké problémy to psychicky zvládnuť. V závere zápasu, keď už diváci stáli a oslavovali víťazstvo, padol do bránky žilinských Vlkov posledný gól tejto sezóny. Sekundu pred koncom zápasu ním Lukáš Žíha znížil na konečných 3-2 pre Žilinu. Či to bolo ešte v riadnom hracom čase, si overoval hlavný rozhodca u videorozhodcu. Som realista, vedel som, že to bude veľmi ťažké, ako som už nieraz povedal, mužstvo, ktoré odohraje 54 ťažkých zápasov, lebo pre Žilinu každý jeden zápas sezóne bol istotne ťažký. A my v tej prvej lige sme boli 5-6 vyrovnaných mužstiev a aj málo kto počítal, že vyhráme tú prvú ligu a možno tá eufória sa ešte nevstrebala do tých hráčov, aj keď nechcem podceňovať Žilinu alebo preceňovať naše schopnosti, že jednoducho po týždni sme nastúpili proti kvalitnému mužstvu a ako som už povedal, gratulujem Žiline, gratulujem pánovi trénerovi, že to zvládli a prajem vám všetko dobré do budúcej sezóny, nech sa vám darí. Pre Žilinčanov bola toto už štvrtá účasť bojí o zachovanie extraligovej príslušnosti v posledných 5 rokoch. Za mňa osobne radšej 100-krát o majstra hrať a byť vyhodený, ako raz ešte to zvážiť. Žilinským Vlkom skončila vo štvrtok sezóna 2014-2015 a môžu sa začať pripravovať na novú extraligovú sezónu. Vedenie, neviem, kto tu nastane, či tu nejaká zmena bude, proste musí pripravovať sa nová sezóna od začiatku, dajme tomu od toho maja, nie od júla, alebo odkedy sa tu skladalo mužstvo, že zobrať nejakých tých hráčov, čo tu zostalo, alebo pridať nejakých nových a urobiť ten manšaft už od maja a pomaličky pripravovať na tú novú sezónu. Názor skúseného Roberta Krajčího zdieľa aj vedenie žilinského hokeja. My sme už začali podnikať prvé kroky na to, aby sme
to mužstvo zložili nie takým hektickým spôsobom, ako to bolo vlastne minulý rok a ja verím tomu, že sa to pomerne rýchlo dá dokopy a možno budeme aj prví, ktorí dokážeme dať to mužstvo dokopy a začneme sa na pripravovať na novú sezónu a verím tomu, že tá bude podstatne lepšia ako je táto.